Donedávna bola Vojna iba jedno z viacerých hradísk slovanských na Slovensku. V posledných 10-15 rokov sa ukázalo, že ide o významné kľúčové hradisko pre poznanie najstarších slovenských dejín. Lokalita leží na Nitriansku, na Hornej Nitre a vlastne akoby na prechod do severoslovenských kotlín. Ukazuje sa, že tu sídlila mocenská slovanská elita, teda tá elita, ktorá stala na počiatku formovania neskôršieho slovenského národa. Lokalita je významná aj z toho hľadiska, že sa tu našla materiálna kultúra, ktorá podstatnou mierou posúva naše poznanie o živote našich najstarších slovenských predkov. Stále odkrýva nejaké nové informácie, čo možno tak najviac archeológov alebo teda aj odbornú verejnosť prekvapuje na Bojnej. No áno, to, čo Bojna je schopná vydať, vlastne začala vydávať vďaka výskumu Archeologického ústavu Akadémie vied v Nitre. Samotná lokalita nás prekvapuje nielen bohatstvom nálezov, to znamená, ukazuje sa, že Slovania boli nielen vynikajúci roľníci, ale aj vynikajúci remeselníci. Také množstvo remeselných nástrojov, ktoré máme z Bojne, sme vlastne z celého Slovenska, dá sa povedať, nemali. No a prekvapuje nás aj dokladmi mocenskej elity, rôzne kovania, súčasti opaskov, ostrohy, aj militária sú výnimočné, no ale samozrejme úplne najvýznamnejším, najcennejším nálezom sú tie doklady kresťanstva, že už na prelome 8. a 9. storočia, respektíve počiatkom 9. storočia tu musela byť silná kresťanská komunita. Sú tie remeselnícke nástroje, vidíme, na akej úrovni bolo spracovanie dreva u Slovanov, to môžeme povedať, že doteraz sme nemali až takúto predstavu. Takisto rôzne kovania železné z drevených súčastí, či už vozov alebo truhlí, iných zariadení. Zaujímavé sú nálezy kľúčov, už vtedy teda Slovania zamykali, čiže bohužiaľ mali pred kým zamykať, ale aj mali čo zamykať. Takže to tiež svedčí o tom, že tí Slovania vlastnili isté bohatstvo, ktoré bolo treba nielen válmi, ale aj takýmito dvermi a zámkami chrániť. Napríklad takáto úplne obyčajná reťaz, ale pre ten prelom 8. a 9. storočia je to takisto cenný nálezy na spracovanie dreva, odporovania a samozrejme aj napríklad takýto hrebeň na spracovanie vlny. To sú všetko cenné nálezy, o ktorých sme dotedy príliš veľa nevedeli. No, ojedinelý nález na Slovensku vlastne vôbec druhý, ktorý na Slovensku máme takýto železný kotol. Týchto kotlov máme málo, lebo väčšina podobných nádob bola z dreva, boli to teda vlastne také drevené vedrá, ktoré boli iba spevnené železnými obrúčami. V rámci tých skutočne vynikajúcich nálezov nám akoby unikal bežný život na hradisku, ale na tejto výstave možno vidieť aj hrnce, prasleny, ktoré sa používali pri textilnej výrobe. Takže samozrejme ten bežný život na hradisku existoval, takže všetko to, čo bežná domácnosť vtedy potrebovala, bolo v rámci hradiska zabezpečované. Slovania nemali rozvinutú monetárnu sústavu, to znamená nerazili mince a ako ekvivalent hodnoty slúžili takéto železné jazykovité alebo sekerovité hrivny. Hrivny mali svoju váhu, to znamená, že bolo niekoľko skupín hrivien a podľa toho sa potom aj určovala hodnota. Taký váš odhad, že mám takýto vejár hrivien, čo by som si možno za to mohla kúpiť? No určite viac ako jeden obed. Predpokladám, že niekoľko sliepok alebo nejaké menšie prasa by za to bolo, ale to všetko sú len úvahy, lebo nevieme presne. Ale železo malo veľmi veľkú hodnotu, takže ten, kto vlastnil takéto hrivny, tak asi nebol chudák. A našli sme dokonca pod 200 hrivien. Takže to už musel uložiť do zeme nejaký skutočne bohatší človek a na jeho smolu a na naše archeologické šťastie už sa nevrátil po svojom majetku. Tu je zachovaný nález Bepod hrivien v takej situácii, aké boli nájdené. To bolo pekné, že to bolo prerastené koreňmi, tak výskumníci v čele s doktorom Pietom
tento nález nechali tak. A vidíte, že hryby sú aj neušetrené dokonca, teda to je in situ situácia, tak ako boli nájdené. Výrazným dokladom spoločenskej štruktúry sú doklady jazdectva, lebo jazdci to boli bojovníci, to bola vyššia spoločenská vrstva a z bojnej pochádza prekvapuje množstvo takýchto nálezov ako ostrôch a strmeň máme z lokality, takže skutočne tam sila veľmi silná, veľmi početná tá vojenská bojovnícka zložka. Súčasťou vojenstva boli samozrejme zbrane, zaujímavé sú nálezy krúžkového brnenia, to je úplne unikátne v rámci slovanského obdobia a veľké množstvo streliek. Vidíte, že tie strelky majú rôzne tvary. Niektoré, tieto kosoštvorcové dokonca naznačujú, že niečo sa tam odohralo dokonca aj na prelome 9. a 10. storočia, čiže veľmi neskoro vzhľadom na to, čomu to hradisko slúžilo. No a tí bojovníci, aspoň tých velitelia jazdili na koňoch, no a samozrejme zachovali sa aj doklady postrojov, konkrétne tieto zubadla, veľmi krásne umelecko-remeselné práce, ktorých takisto na Slovensku máme málo. No a samozrejme, nachádza sa tam aj veľmi veľa poľnohospodárskeho náradia, súčasti orných zariadení, lemeše a otky, ale aj kosy, kosáky a ďalšie predmety, motíky, ktoré súviseli s poľnohospodárstvom a s obrábaním pôdy. Takisto možno povedať, že na žiadnej lokalite zatiaľ neboli nájdené v takom množstve a v také varianty ako v prípade vojny. Unikátnych nálezov nielen v rámci Slovenska, ale v rámci celej Európy. To je jeden z najstarších zvonov, ktorý z Európy poznáme, sa zachoval. Viete, že tie zvony boli menšie ako sú dnešné, asi boli iným spôsobom upevnené, to sme sa pokúšali takým spôsobom riešiť. No a je to teda svedectvo toho, že v tom čase už bola tam kresťanská komunita, že tam bol kresťanský kostol. Ten sa síce archeológom nepodarilo zatiaľ objaviť, je možné, že bol drevený, takže ho stopy zanikli a sa nepodarilo objaviť, je možné, že to v budúcnosti ešte len archeológiu čaká. No a tu sú súčasti mečov, teda súčasti upevnenia mečov na čelo, rôzne veľmi cenné nákončia s opaskou, teda ozdoby opaskov, ktoré samozrejme nemohol nosiť obyčajný človek, ale nosili to len príslušníci elity a šlachty. A to množstvo, ktorom sa to tu nachádza, tak to hovorí o tom, že skutočne tam bola veľká početnosť šlachtických príslušníkov, takže to skutočne bola vlastne slovanská elita. No vidieť, že niektoré z tých opaskových kovaní ozdôb sú podstriebrené alebo pozlatené. Každý z nich je istým spôsobom unikátny nález a dokladom toho, že sídlili aj ženy na hradisku, sú tieto prívesky. Samozrejme, že ten ženský špert je vo veľa menšej miere zachovaný alebo doložený zatiaľ ako mužský špert, ale zrejme sa tam prejavila predovšetkým tá mocenská zložka, tá bola teda viazaná na mužov. Čiže ženy sa menej zdobili? Pravdepodobne ženy sa menej zdobili. Máme z iných lokalít pohrebisk ženské hroby so zlatými náušnicami a tak ďalej. A to sme tu nezachytili, aj keď treba povedať, že zlato sa nestrácalo tak ľahko ako povedzme tieto predmety. Takže my vlastne v rámci tej lokality nachádzame len to, čo stratili tí ľudia. Kým hroby, tam je to, čo umyselne dali. Skutočne unikátne nálezy, ktorých pôvod môžeme hľadať až v severnom Taliansku, Lombardii. Ide o plakety z pozlateného medeného plechu, ktoré pravdepodobne slúžili ako ozdoba prenosného oltáru. Tá interpretácia je rôzna, nie je to dosiaľ doriešená, ale rozhodne ide o taký unikátny nález, ktorý má celoeurópsky